Let's get to the blood. Takže čaute ľudia, moje meno je Eden a vítajte u môjho nového videa. A tentokrát tu máme let's play, ako chcete, z hry Cry of Fear. Napíšeme trollerovi, že môže pozdraviť do videa. You can pozdraviť to te video. Nov. Tak. Vidíte, mám to na Steamku, hneď začneme, len no už píše. A to dáme Game Medium. Let's do this. Keď bude možno horšie nasvetlenie na webke, tak sorry, ale vymyslel som to. What? OK, nechám ukážku. I've always felt alone. My whole life. For as long as I can remember. I don't know if I like it or... or if I'm just used to it. But I do know this. Being lonely does things to you. And feeling shit and bitter and angry all the time just... Tak. Oh, nice ukážky. Tak ja vás nechám. Oh, mačka! Ty štetka, aby si zdochla. Vláčik, jej. James Marhans. Oh. What? Dobre, nebudem už odpisovať. Musím točiť, bo... retard. Okay, I go off fucking line. Offline. Musím povedať, že menší strach tam je. Ale maličký taký maličký kúsoček. Ale tak, je tam ten strach. OK, takže ideme na to. O, už chcem hrať. Chcem hrať. Čo plače? Tak idiot. Ide vlakom a bude... Oh, krásne topánky. Louis Vuitton. Somebody. Oh, shit.
What happened? No, naše meno je Simon, pochopiteľne. What happened? No, pochopiteľne nie, ale keď som to Simon, no, what happened? No, to vidím. Oh, shit. We are fucking dead. Sorry, že teraz tak častejšie používam angličtinu, ale je to fakt mega hustý jazyk. Ale ne. What? Oh. Prečo sa v kuse ukazuje tento retard? Auto. What? Ty kokso. Dobre. Wake up. Staneme, len už chcem hrať ako. Wow. What the fuck? Take the camera. No problém, bro. Oh, nice. Takže. Vieme fotiť. Very good. Tak ideme. I hate you. Díky. Nič. Oh, otvor. Wow. Nič. Dole. No, kam teraz? Tu hore. No, tu sú dvere a to nie je hore. What the... Nice. Prečo je to tak ďaleko? Fuck this shit. Ty kokso. Bože, prečo? How did I get here? Hej, SMS-ka. Pichová pri srdci, kurňa. Ja som idiot. OK, takže idem na to. Už chcem hrať. Už chcem hrať. Jej, máme nožík. Chapter 1. Máme to v taške. Equip. OK. And equip. What? My si nemáme dať dve? Jedna. God damn. What? Oh, no. Tak vidíme. Prestáp. Aha, to už som zistil. Tak, ako spustím mobil? Use. Oh, ja chcem použiť. O, obratím si nožík. Ako použijem ten mobil? Okay. Nice. Ako sa pušti? Oh, výborný. Oh. Tu tam, shift. Pusti. Pusti ma. Pusti ma. Kto tu šiel? Haló? Kód. 1111. Najlepší kód je... 6... Nie. Keď 6
Только так то. Девять. А шесть. Шестьдесят девять. А еще ту сидаме девятку. Шесть девять, шесть девять. Бам. Не функує. Не ваді, скушу там то. Окей. Ідемо далі. Лак. Ну не ваді. Угу. Jump. No. Jej, do mesta, výborně. Jdeme v městě. Activate your light. Já už tvoje světlo mám, vy cigáni. Tak se potřebuji dostat někam na náměstí, ale asi náměstí v tomto tu nemají. Protože jsou to šajzoviny. Tak v něčem. Wow. Zvon, zvonia. Taky se honia. Neviem do ničoho vstúpiť. Oh. Oh, nice. Nice. Wow. Enter. Username Eden SK. What? Heslo. Heslo. Heslo je 14, hej? Dolan. No. Šajde. Johnny 853. Fero. Fero 69. Windows XP. Čo by sme viac mohli chcieť? Čo tu? Ne. Tak nič. Ideme von. Na nič som neprišiel. Tak, kam teraz? Čo je toto? Last Blast. Nič. Ach jaj, na čo teraz, čo teraz? Ja vôbec neviem, čo máme robiť. Oh. Dorar David. Oh. Máme ísť hrabať koš? Máme ísť hrabať svetlo? Pitigel. I don't need this right now. Tekvica. Servus, bratn. Zasvetím ti do oka. Where are you? Come home as soon as possible. It's getting dark. Options. Mobily. Oh, just paper. Oh, this card. Pomaly začíname zbierať tie papiere, ale to ešte nie je dosť. No. Neviem čo tu, čo v tejto kaviar... What? Ja vôjdem dnu a on vyjde von, to je letar. Nejaké kódy, že by tu boli. Lebo... Dajte kódy. Kódy! Noviny. Pera. Kód. To je nejaký takýto. Fuck you. Ach jaj. No, takže asi by som sa s vami pre prvý pár rozlúčil, pretože fakt neviem čo ďalej. Dúfam, že mi troller poradí. On to už asi hral, sa mi zdá.
Takže keď sa vám video páčilo, len zabudnite dať like, koment, a sa u ďalších hociakých iných videí. Takže čau.